Výbor Národnej rady Slovenskej republiky pre kultúru a médiá zverejňuje výzvu na prihlasovanie kandidátov na generálneho riaditeľa rozhlasu a televízie Slovenska podľa paragrafu 17 zákona číslo 532/2010 zbierky zákonov o rozhlase a televízii Slovenska a o zmene a doplnení niektorých zákonov. Prihlášku spolu s uvedenými prílohami je potrebné doručiť na adresu Národnej rady Slovenskej republiky v uzatvorenej obálke označenej heslom Voľba generálneho riaditeľa rozhlasu a televízie Slovenska v lehote do 10. mája 2017. Podrobné informácie sú uvedené na webovom sídle Národnej rady Slovenskej republiky a na webovom sídle rozhlasu a televízie Slovenska.